si spomínam na Nežnú revolúciu kompletne, ale na jednu príhodu si pamätám takú, že na tribúnu vyšiel jeden mimoriadne milý, vzácny, zlatý človek, okrem Milana, pravda, že, ale ešte jeden hokejista, šťastný, ktorý žil veľmi dlho v Amerike. Takže ano. Aj určité výrazy už mal také, nebolo mu jasné, že čo ktorý výraz znamená. A keď videl ten obrovský dav a to nadšenie a tie kľúče, tak vykrikol: som rozčarovaný! Ale ešte si pamätám na takú vec, že 10. decembra 1989 po obede môj muž išiel na kávu do Carltonu. A tam ho obsluhoval, aj teda všetkých hostí, hlavný čašník pán Mandák. Môj muž si objednal kavičku a pán Mandák hovoril: a nedáte si aj zákusok, dnes máme vynikajúce zákusky. Tak môj muž povedal, že áno. A pán Mandák na zvláštnom tanieriku môjmu mužovi aj všetkým ostatným hostiom doniesol kúsok ostnatého drotu z tej železnej opony, ktorá sa v ten deň do obeda roztrihala. A zahraniční turisti boli takí nadšení, že si to potom odnášali domov do svojich. No ale to je práve dôkaz nežnosti tej revolúcie, lebo za normálnych okolností 10. decembra v Carltone, v kaviarni, už by tvojho muža mal obsluhovať Vasil Bilak. Vidíš.